Je tu ďalší diel série Španielsky s Yetim, som v kapitole Cestovanie. Táto lekcia bude trochu inak vyzerať, pretože som ju už urobil a ukážem vám, ako vyzerá to, keď si pozriete vaše odpovede. Zelená farba znamená, že to bolo dobré. Pas, prosím. El pasaporte, por favor. Moja odpoveď? Správna odpoveď. Potrebujem môj kufor. Potrebujem telefón. Tu nie som si istý, či som dal na správnom mieste ten prízvuk, ale ja som ho nedával, som prekladal do angličtiny, ale podobná veta tu niekde bude v opačnom smere. Mi maleta. Iba som dal malé M. Keby som to bral ako vetu, tak veľké M. Potrebujem vodu. Una maleta. Opäť ten istý problém, nejaký kufor. Môj kufor. Pas, prosím. Ja som tam dal aj určitý člen, môže to byť aj bez toho. Pasaporte, por favor. Potrebujem taxík. Yo necesito un taxi. Správna odpoveď aj s bodkou a veľkým písmenom. Taxík. Prosím, un taxi, por favor, alebo len taxi, por favor. Telefón, nejaký telefón, un telefón. Dal som dobre aj ten dĺžený.